Dobrý deň. Tretia generácia Colorvu kamier prináša špičkový obraz, čistý zvuk a spoľahlivé analytické funkcie s pokročilými metadátami. Pokrokový hardware spolu s vyladeným softvérom s podporou umelej inteligencie tvorí zariadenie vhodné aj do tých najnáročnejších podmienok aj vďaka certifikovanej antikoróznej ochrane. AcuSense tretej generácie má plnú podporu funkcií pre jednoduché vyhľadávanie v zázname, ako AcuSearch a SmartSearch využívajúce bohaté metadáta. Takisto vývojári zapracovali na znížení množstva falošných poplachov spôsobených počasím, hmyzom a osvetlením. V minulosti ste sa mohli stretnúť, že pri náhlom osvetlení tmavého predmetu, typicky auta, mohlo dôjsť k falošnému poplachu. Tento jav nový algoritmus eliminuje, čo je veľmi vítané napríklad pri strážení parkoviska. Audio druhej generácie prináša čistý zvuk za pomoci dvojice mikrofónov s funkciou potláčania okolitého šumu. Prepracovaný bol aj reproduktor, ktorý je schopný prenášať zreteľný zvuk na väčšiu vzdialenosť. Rozdiel v kvalite audia v porovnaní s predchodcom si môžete vypočuť v nasledujúcej ukážke. PTS kamery vynášajú nesmorné množstvo výhod a zlepšení, ale treba mať v pamäti, že v prvom rade je potrebné sa na tento typ kamier pozerať. Dobrý deň. PTS kamery vynášajú nesmorné množstvo výhod a zlepšení, ale treba mať na pamäti, že v prvom rade je potrebné sa na tento typ kamier. Colorvu tretej generácie využíva umelú inteligenciu pre redukciu šumu a inteligentné VDR. Vyladený softvér je podporený inovatívnym objektívom s mikrónovou presnosťou a veľkou clonou až f1.0. Zlepšenie už s takmer dokonalým predchodcom môžete okamžite postrehnúť v denných aj nočných scénach.